každá jedna krajina Sovietskeho zväzu v tomto momente už mala otázku moci vyriešenú. Všade okrem Československa už boli pri moci jednoznačne komunisti. Podchytili mladých ľudí. Tá prvá predročnica, to plánovanie, bolo postavené čisto na práci. Práca sa stala modou. Témou budovania socializmu pokračuje diskusná relácia o histórii SK Dejiny. Príbeh Slovenska 1948. V premiére vo štvrtok o 22:30 na Dvojke.